Ahoj, Kika. Čau. Ako sorry, ale nemáš Robuxy. Takže nie sme už besties. Čo? Bye. Idem si hľadať novú besties. Ahoj, budeme besties. Jasne, pridám ťa do skupiny. Ahoj, je tu nová členka. Ahoj. Kika? Ema? Vy sa poznáte. Jasne, nechcela byť moja. Besties, lebo nemám Robuxy. Je to pravda, Kika? Čo? Nie. OK, ideme zahrať nejakú hru? Veci povedali áno. Bola to super hra. Spravme face reveal.